Poznali ju moji rodičia a veľmi zaujímavým spôsobom. Boli u nás misionári. Ja som z veľmi krásnej veľkej dediny, ktorá pre mňa stále je krásna, z Bánova. A medzi tými prišiel aj pán, už mal nejakú funkciu a hovorí, nič nie je správne, len písmo sväté. A tí moji rodičia, keď to počuli, tak povedali, no tak si to kúpime, nie? Tak si kúpili písmo sväté a začali čítať. A keď prišli na 10 Božích prikázaní, tak čítali, že treba zachovávať deň sobotný. A boli veľmi prekvapení z toho. Mamička zobrali tú Bibliu a išli naspäť k pánu farárovi. A hovorí, a pán farár, a dobrú Bibliu som to ja kúpila. Hovorí, áno, dobrú. A prečo sa pýtaš? Hovorí, no ale tam je, aby sme svetili sobotu. A on hovorí, dcéra moja, ak ty to myslíš, že to je správne, tak ju svete. Tak potom začali moji rodičia svetiť sobotu. A začali sme chodiť do Nových Zámkov, do zboru, kde bol vtedy kazateľom brat Čižmár. V 38. toto územie padlo Maďarom, tak brat Čižmár aj s rodinou, aj s Jokajovci odišli do Maďarska. A môj otec ako Slovák bol prepustený zo štátnej služby a keď nás bolo 5 detí, bolo nás treba chovať, nie? Tak sme sa odsťahovali na Slovensko. A za Slovenského štátu bol prezident Tiso a my sme boli zakázaní. Adventisti boli zakázaní a schádzali sme sa po lesoch a v lete samozrejme, keď bolo pekne a po rodinách. Ale zaujímavé na tom bolo ešte aj to, že sme boli udaní a prišiel ten pán, čo bol, tedy neboli richtári, nejak inak sa volali. A hovorí, musím vás upozorniť, ste udaní od suseda, že sa tu schádzate. Ale poradím vám, nechoďte spredu, ale choďte zozadu cez pajtu. Tak to bolo tiež také, že nie všetci ľudia boli zlí a nie všetci udávali. Tak Slatina bola taká cez povstanie veľmi povstalecká. Tam bolo veľa partizánov. A tento pán, čo nás to upozornil, on neudal nikoho. Nikoho. A mohol udať, ale neudal nikoho. Takže to sú tiež také krásne spomienky na vojnu a na mladosť. Ja som sa vydala za katolíka, manžel bol katolík, ale on vedel, že z aké rodiny som. Jeho rodina bránila mňa, aby si zobral, ale on mi sľuboval všetko, že bude, že môže všetko si, len si všetko doma vybavuj, pretože naše deti budú študovať. A keby sa dozvedeli, že ty si veriaca, tak by tie deti nemohli študovať. Takže tých 40 rokov vlastne, kým deti sa neosamostatnili a neodišli, a ja som povedala tak dosť, ja už musím začať chodiť do zhromaždenia, lebo mne to veľmi chýba. Tak povedal, áno, však ja ti brániť nemôžem. Ty máš svoje presvedčenie, nech sa páči. Tak potom som začala chodiť do zhromaždenia, aj som bola pokrstená bratom Jankom Muráňom. A najkrajšiu skúsenosť, čo mám, tak je s mojou vnučkou Karolínkou. Išli na zabíjačku. Nevesta aj s mamou. A škaredý čas bol, snežilo, dážď padal, to spolu to... A ja hovorím, nikde nepôjde Karolínka, tá zostane u mňa, lebo tam sú ostré nože a ja neviem, čo, niečo sa môže stať. Nepôjde, ona zostane tu. Toto dieťatko nemalo ešte ani 4 roky a ja som jej nosila zo zboru
tie knižočky a on, som ju to učila, ona nevedela ešte čítať. Ale prštekom ukazovala, lebo sa to naučila z pamäti a povedala, že číta. No a toto dieťatko, keď tu bola, ja som sedela vo foteli a ona si tuto doniesla hračky a hrala sa. A zrazu mi hovorí, že babinka, poď ideme sa modliť za moju maminku. A keď sme išli, tak mi hovorí, babinka, modli sa. A ja som si klakla, som sa modlila a potom hovorí, babinka, ešte sa modli. A znovu som si klakla, som sa modlila. A potom zopela rúčky, začala plakať. Babinka, ja ťa veľmi prosím, ešte sa modli. A tak som sa ešte modlila, si, čo toto dieťatko, Duch Svätý cez ňu pôsobil. Predstavte si, že oni mali ťažkú haváriu, jej maminka aj s jej mamou. A keď prišli policajti, povedali, no toto je zázrak. Vy ste zázrakom zachránené. To neexistuje, aby ste toto boli mohli prežiť. A Evička hovorí, nevesta. A ešte sme tu mali aj dcérku vzadu, tedy ešte neboli tie také všelijaké prikútavky. Hovorí, no to by bolo mŕtve. To by bolo vyletelo von a to o to dieťatko by ste boli prišli. To najcennejšie, čo mám, je moja viera. Ešte po rokoch mi srdce zviera, keď spomeniem si na tie zázraky. Moja manželka mi bola takým veľkým povzbudeným, pretože ja som videl, že ona má iné správanie, iné chovanie, jak ostatné. A tak to ma k nej tak veľmi priťahovalo. A keď som spoznal jej otca, no tak to už bolo hotové. Pretože to bol človek priamy, otvorený. A čo je dôležité, čo hovoril, to aj žil. Nebolo v tom žiadnej pretvárky. Tam sa nedalo nič prifarbiť alebo pribarviť. Tam sa nedalo nič vidím kamery, nafilmovať. Muselo to byť také, aké to je v každodennom živote. A tak som videl, že on dával na prvé miesto Pána Boha, svoju dôveru v Neho. A jak je toto možné, že na niečo takého abstraktného ma sa tak upal, že tomu verí. Jak to je možné? No to máš tak. Celý život študuje Bibliu a verí tomu. Nie len, že to tak náhodne, ale on tomu verí. A ja tomu tiež verím a bola bych veľmi rád, keby si aj ty uveril. A som si myslel, no, to by tak bolo, abych ja uveril, ne? Joj, ľudia moji, ja som vám bol komunista jak repa. A kde to dievča dalo oči, keď to... No, ale tak sa hovorí, že láska je slepá, ale nie až celkom slepá, lebo má uši. Neskôr, po rokoch som pochopil, že ona verila tomu, že ja sa zmením a že Pána Boha príjmem. Ona verila tomu, že Pán Boh ma Svätým Duchom zmení a že mi pomôže nájsť tú správnu cestu. A trvalo to celých 15 rokov. Než som sa konečne rozhodol. A to tu bol brat Žurek a jedného dna hovorí, pán Čergela, vy by ste nechceli chodiť na vyučovanie?
A som si myslel, no ja už som dosť starý na to, aby som sa učil. A hovorím, no skúsiť bych to mohol. Skúsiť bych to mohol. A tak som to skúsil. A čím viac som to skúšal, tým ma to viacej zaujímalo. Dneska som veľmi vďačný Pánu Bohu, že mi dal tú vytrvalosť, tú odvahu sa rozhodnúť. A tak po mojom krste, jaksi mi to neišlo. Řekl, nič sa nestalo. Pokrstiť som sa dal a nič sa nestalo. Som od toho očakával, volajaké. No, nechcem sa zmienovať. Ale jedno sa stalo. Jedno sa stalo. Že po dvoch alebo po troch rokoch blúdenia a rozmýšľania prišlo to, na čo som očakával. So všetkou dôverou som sa odovzdal do rúk Božích. Tak som prosil, Pane Bože, mám jednu veľkú prosbu, ale nepočítaj mi to za trúfalosť, ale prosím, keď pôjdem do dôchodku, daj mi aspoň jeden rok prežiť v pokoji, abych bol mimo toho stresu, mimo toho všetkého a v pokoji, v tvojom pokoji, abych mohol prežívať chvíle. A predstavte si, už som 20 rokov na dôchodku. A vyše 20. Spod snehu vykvitli tulipány. Bolo to už dávno, keď zimy boli studenšie a zdá sa, že naše vzťahy vrúcnejšie. Od narodenia som vychovaná takto, lebo rodičia už boli adventisti pokrstení, aj moje sestry a ja som ako posledná bola a rodičia teda už boli v pravde. Takže začala som s nimi do zboru chodiť a tak ma vyučovali rodičia a tak som vyrastala medzi nimi. A to vojnové obdobie ťažké, tak také inak sú veľmi ťažké spomienky, nepríjemné, lebo boli nálety ako cez vojnu, bombardovanie bolo, takže sme teda v tej Petržalke veľmi často utekali do pivnice a raz v noci, keď bombardovali Apollo, to ja sa pamätám, som akože sme utekali, neskoro zahučali sirény a už boli nad Bratislavou bombardovacie lietadlá a vtedy sme my utekali do pivnice, lebo pivnicu sme mali vo dvore a vo vzduchu viseli horiace stromy, to bolo ako pekle. To hrialo, ale strašné svetlo to robilo, aby videli z lietadla, čo majú bombardovať. A vtedy bombardovali Apollo. No a po vojne, teda potom už sme sa pridali do Bratislavy, už sme chodili do zboru a shromažďovali sme sa po vojne veľmi dlho v grémii. Grémium sa to volalo na Gorkého ulici.
No a medzi tým som sa vydala. Manžel bol z Vysokých Tatier a končil seminár v Prahe biblický, tak bol kazateľom. No tak potom fungoval ako kazateľ. A za totality to nebolo jednoduché, pretože veľmi sme boli kontrolovaní a nemohli sme tak fungovať voľne. Všetko cenzurovali. Prišlo aj obdobie, že nás zakázali, že sme nemohli fungovať, akože nám zbory zakázali, zatvorili, tak sme už len tak potajomky po rodinách sme sa stretávali. No a potom v 58. prišlo povolenie cirkvi, tak keďže môj bol kazateľ, tak potom ho prijali do služby za kazateľa a fungovali sme 8 rokov tu v Bratislave. Pribudli starosti, lebo môjho zvolili aj za tajomníka najprv v cirkvi pracoval. Vo funkcii tajomníka bol 8 rokov a potom ako vo funkcii predseda bol tiež tých 12 rokov. Ale vo viere, v nádeji sa dá všetko prežiť. Stále, aj keď teraz je takáto situácia, že je demokracia, voľnosť, tak ďakujme za to Pánovi a buďme vždy úprimným srdcom a s vďačným srdcom, aby sme slúžili Pánovi. Som rád, že môžem vyrozprávať vám, aby to ostalo budúcim, tým, ktorí prídu snáď po nás, aby mali dobré spomienky. Ako sme k tomu prišli? Po vojnovom roku hneď, v 45. nebol som prijatý na vyššiu strednú školu, pretože bola veľa účastníkov. Okres Humenné, Michalovce, aj tuto naše Sobrance. Tri okresy sme boli prihlásení do Humenného na ekonomickú školu, alebo vtedy bola obchodná akadémia ešte, potom prišla. No tak som nebol prijatý, ostal som doma s rodičmi a v tom moja sestra už sa zaujímala o náboženstvo, náboženské otázky. Chodila tu k jednej rodine, ktorá bola z adventnej rodiny, a len preto chodila, lebo my sme mali v Amerike, otec mal dve sestry v Amerike, ktoré boli adventisti. Tak sme mali takú literatúru od nich, aj také menšie dopisy, ktoré napísali nám. A tu bola rodina, asi 20 kilometrov od nás, tak sestra chodila tam. A prišla na jar z jednej takej náboženskej pobožnosti v sobotu a hovorila, čo tam bolo. A mňa to tak nadchlo, že som si povedal, tak dosť. Dosť takých všelijakých chodení, bol som taký 16-ročný chalan, no tak to viete, ako puberťak, alebo po, alebo práve v tom, že ma bavilo všetko možné, len práve toto nie. Ale to ma tak zasiahlo, tak som si tajne kúpil Bibliu a čítal som ju tam, kde ma rodičia nevideli. Pretože rodičia mi povedali potom, až už to bolo verejne, chlapče, my nemáme nič proti tomu, no ale čo s tým pôjdeš do sveta, do života? Nemáš nič. No čo, ako? Ako budeš ďalej? Ukončíš si školu, alebo aké zamestnanie si najdeš a potom si rob, čo chceš. A otec bol hospodárom, poľnohospodárom, socializmus sa tlačil. No a čo ja teraz? Kde? U otca zamestnaný, alebo hospodariť, alebo nájsť si zamestnanie, sobota. To je bol problém. Ale na nič som nepozeral, všetko som odložil bokom a rozhodol sa, ja tak to budem.
A chodil som potom kazateľ v 46. 7. roku. No a on videl, tak ma takto oslovil, keď sme boli dvaja, že keď som sa takto rozhodol, či by som nemal záujem navštivovať, ale pravidelne, nie na diaľkové, ale tak každý deň, biblický seminár v Prahe. Ja som povedal áno. No on vybavil, že napísať žiadosť, životopis krátky, doložiť vysvedčenie z posledného ročníka strednej školy a budem prijatý. No aj tak som urobil, aj bol som prijatý. V 48. som bol prijatý na seminár a tamto sme, ale už samozrejme popravde, už som bol pokrstený, už som všetko si sa snažil tak žiť, ako aj čítam. A tamto sme neukončili, pretože v druhom ročníku prišiel zákaz. Tak cirkev nás, akože tých, čo nedokončili, tých, čo dokončili, poumiestňovala, ale štát položil na to ruky a povedal, nie tak. 13 kazateľov bude na Slovensku, 13 zborov a tí, ktorí sú v diele alebo v činnej službe, ale nie sú ženatí, slobodní, ako my sme boli, najsi zamestnanie, teda prepustení, že cirkev nás bude povolovať podľa toho, akú bude mať potrebu. Rukovali sme trošku neskoršie, brali nás, pretože potom to bol rok 51. jeseň. Mali hodne odvedencov, tak na nás bolo veľmi veľa. Vtedy mal takú štát akciu, alebo jak, že kto nechcel, alebo nemohol, alebo nejakých dôvodov nevykonávať vojenskú službu, mohol podpísať na 10 rokov bane a ísť na Ostravsko, no a tam tých 10 rokov odfárať a nemusel nastúpiť vojenskú službu. Dostal som odpovesť, list a znenie je takéto. V terajší čas my, naša republika, nepotrebuje baníkov, ale potrebuje vojákov. Tak je zrušený zákon, náhradná služba v Ostravských doloch a musíte nastúpiť na základnú službu. No a ja som prišiel do Bratislavy, tak som si tak povedal, no prichádzala prvá sobota, no som chorý. Zapísal som sa, moji milí, a to vám je, to je pravda. Ja som chorý som, prišla služba, odvedli ma do druhých kasáreň na ošetrovňu k lekárovi. No a čo vám je? Mám problém. S trávením niečo. Sestrička, teplomer. Dostal som teplomer a ja mám zvýšenú teplotu. Ostaňate doma, predpísal mám niečo. Moje milí, to bola sobota. Jak to bolo v nedeľu, normálne môj život bežal. Ja som nemal problémy a ja som pred ním mal teplotu. Bolo to psychické, alebo skutočne tam niečo bolo, ale to bola pravda. Prichádza druhá sobota, cez týždeň cvičenie a na sobotu zase sobota. No tak som chorý. My sme sa tak dohovorili, ja chcem dodržať toto. Som chorý. No tak znova na marotku. Na marotku ja mám znova teplotu. Ja mám znova teplotu. No tak čo teraz? Ale po tú druhú sobotu na cvičení ja som nemal pokoj. To není dobré. To není dobré. Za prvé, to není kresťanské. No ako? No ako ja to teraz? Nepasovalo mi. Ale keď prichádzala druhá sobota, tak som si povedal, no tak to nie. Ja musím niečo robiť. No tak čo? No tak ja pôjdem s tým verejne von. Zaklepal som, počul som hlas, vstúpte. Vojmil, vstúpil som, pozdravil som. Čo máte? A ja som mu povedal, som nábožensky založený. Príslušník spoločnosti cirkvi adventistov, my svetíme sobotu. Ja by som si od vás prial, požiadal, aby ste mi dali voľnú sobotu, aby som nemusel na cvičenie. Ja vám to vynahradím
všelijakým, hocijakým spôsobom, len toto nie. Vojačku, ja vám sobotu voľnú nedám, ale ja vám dám na sobotu priepustku. Ja viem, kde sa vaši zhromažďujú, v kinosale Imka. Viete čo? Ja som myslel, že tam spadnem. Koho ja mám pred sebou? Je to špicel? Je to nejaký náš človek, ktorý je preoblečený? Je to nejaký, ktorý zná pomery v našej cirkvi? Pretože on mi povedal presne. Ja viem, keď vám sobota začína, keď vám sobota končí. No tak to ja nemám obyčajného človeka pred sebou. Tak toto bol. Toto bol. Ani do dnešného dňa mi nezostalo to, kto to bol, tento človek. Možno je to len klam, ale presne si na to pamätám. Ako by to bolo včera, keď v januári som pod vetvami na jabloni uvidel jablko. Bolo krásne, červené. Nemal som odvahu ho trhať. Asi by som ho nechal na strome, ak by som nespoznal teba. Ale založilo sa družstvo poľnohospodárske aj tu a vzali si ekonóma, akého mali, alebo ja neviem do toho zasiahnuť, len viem, že nebol za prvé schopný, nemal vzdelanie a k tomu alkoholik. Miestna organizácia komunistickej strany Slovenska rozhodla zmeniť ekonóma. Tak prišli za mnou. Som sa neponúkal, pretože som vedel, že ja som nábožensky založený, tam vládne pohárik, sobota do zamestnania, tak som ani na také niečo nemyslel. Tuto prišli do nášho dvora a povedali mi rozhodne. Otec podpíše prihlášku do jednotného roľníckeho družstva a vás berieme za ekonóma na družstvo. A ja som im poďakoval samozrejme, ale som im povedal, ale ja mám problém. Ja v sobotu to viete nerobím a za druhým, ak niečo vybaviť, tak pri poháriku ja nepijem. A oni mi tu dvaja prišli za mnou a mi povedali, my práve takého ekonóma potrebujeme. No a mne sa tá robota páčila, ale ma sledovali. Ako ja sa prikloním k kolektivizácii, k nášmu režimu, aký mám vzťah a tak ďalej, ale že sa to má odraziť aj na účtovníctve, na práci, aj vo výrobe. Tak cirkev so mnou rozprávala už predtým niekoľkokrát. Niekoľkokrát, že ten odchádza do dôchodku, ten je vážne chorý, ten je na nemocenskom a tak ďalej. My potrebujeme, my to potrebujeme. Ja som vždycky povedal, nie. Ale toto áno, cirkvi povedať sa stalo vo vlaku. Keď sme išli z Bratislavy z konferencie, bola nedeľa, a prišiel za mnou jeden brat, bol kazateľom a sadol si ku mne a mi hovorí, využívam tú príležitosť, že si sám vo vlaku, sám v kupe. Chcem s tebou osobne rozprávať tejto chvíli. Vraj, nech sa páči, povedz. Počul som v Bratislave na konferencii, že si zase odmietol nastúpiť do diela ako zakazateľa. Ja vravím, áno, máš pravdu, tak som urobil, tak som im povedal, že nie. A mi povedal túto vetu, ktorá ostala v mojej pamäti a nebude ani do smrti odňatá. Michal, není to Božie, posledné Božie volanie pre teba? Aby si nastúpil, moji milí, to ma tak zasiahlo. Že som bol hotový. Prišiel som domov a hovorím manželke, ja odchádzam. Ja zajtra ráno dávam výpoveď a odchádzam, ako budem zamestnaný v cirkvi. Až som po 20 rokoch dal
výpoveď a prišli ma presviedčať, že aby som stiahol žiadosť, pretože my takého ekonóma potrebujeme. My sme vás sledovali za tie roky a my sme s vami úplne spokojní. Úplne. Výsledky sú, robota beží, všetko je dobre, máte dobrý zvuk a tak ďalej. Stiahnite žiadosť. No vravím, to sa ťažko urobí. A keďže mi nepovolíte, tak ja tu zostanem, ale so srdcom budem na inom mieste. A oni sa pozreli z okresného výboru strany, čo hovorím, pozreli sa jeden na druhého, tak teda nemáme o čom rozprávať. Keď je taká situácia, tak teda odchádzate, hej, odchádzam definitívne, aj som odišiel. Nemohli sme sa kazatelia sťahovať, pretože cirkev nemala, nebolo im dovolené mať vlastný majetok, alebo napríklad bytovky, alebo také niečo pre svojich zamestnancov. Tak aj ja som odtiaľto z tohoto miesta dochádzal do Gerlachova, to je takých 180 kilometrov. No a tam som bol týždeň, 10 dní, niekedy 14 dní, prišiel domov, vymenil si všetko, porozprával, čo je doma a tak ďalej. A znova tašku na plece a hýbaj do Gerlachova. Lováš, náš predseda združenia, nám mladým, alebo tí, ktorí nastúpili, povedal, neodkládajte návštevu okresného cirkevného tajomníka. Tak som si zobral jedno. Vtedy vychádzal oficiálne náš časopis Znamení. No samozrejme, bol v češtine, ale boli tam články aj v slovenčine. Tak keď vyšiel nové číslo, ja som ho zobral do tašky a idem k cirkevnému. To bude ako taký, navštím ho, ale nie s holýma rukama. Niečo mu aj nechám, chcú mu dať a preto som tam prišiel. No taká závdahovka, alebo tak niečo. Aj tak to som robil. A prišiel som na jednu návštevu, možno som už bol 2 roky s ním, už také priateľstvo bolo vytvorené. A samozrejme k sekretárke, cez ňu sa išlo k nemu a ona mi hovorí, viete čo, ja vám musím povedať, musíte počkať na chodbe, pretože súdruh tajomník odišiel, on buduje, stavia rodinný dom a nemôže sohnať piesok. Nemôže sohnať piesok. Nedlho to som čakal a už prišiel on, hneď ma zavolal zo sebou z chodby. Tom hovorím, no a ešte mám ten nový časopis, vyšiel práve teraz nový, tak som vám doniesol. A jeho slova, ukážte, tak som otvoril tašku a ukázal som mu náš časopis a on mi hovorí, ale ja to číslo už mám. A mne ako niečo podlomilo nohy. Tak sem niekto chodí. Tu musí byť dôvod. Keď niekto sem chodí a donesie znamenie a mu dá, daruje, a prečo nepovie mne? V tom mi to nesedelo. A ja som sa s tým nemohol vysporiadať. A bol som dobre postihnutý tým, pretože debata ešte neukončila a on mi hovorí, ale ja mám aj pre vás niečo. Otvorí šuflík, vyťahne obálku, otvára a mi ukázal, pozrite sa, adresa predseda okresného národného výboru Poprad a predseda doručil mne, pretože sa jedná o náboženskú záležitosť. Tak ma podal toto na vyriešenie mne a on mi hovorí. A ja vám ho prečítam, tie najdôležitejšie body, ktoré sú tu uvedené proti vám. Dobre, vravím, ja vám budem vďačný, že mi poveste všetko. Ale mohli by ste mi ukázať písmo? Toto písal? Nie. Toto vám neukážem. Ale vám poviem. Tak za prvé, vyvíjate veľkú činnosť Gerlachove, teda náboženskú. A to není možné v našom socializme. To je prvé. Za druhé,
svojimi kázňami ste narobil veľké problémy v celej rodine Gájovej. Hej, dobre. Veľké problémy. Rodina sa rozbila, neznáša sa. Za tretie, svojimi kázňami ste narobil mnoho nepokoja v obci medzi evanjelikmi, pretože sa stretávajú a hovoria o biblických pravdách a pochádza to od vás. Toto je vaša činnosť. A za štvrté, narobili ste svojimi kázňami mnoho problémov vedúcim pracovníkom poľnohospodárskeho družstva. Pretože, toto už ja dodávam, táto rodina Gájových robila v živočišnej výrobe. A dokedy nevedeli, že tá rodina chodí v sobotu k nám na pobožnosť, tak ich zastúpili v sobotu. Robili v živočišnej výrobe, tam je nepretržitá prevádzka. Tak on mne. Ja vám dávam návrh. Odoberiem vám štátny súhlas, ak nezmeníte kázanie. No, moji milí, toto sa mi poprvé povedalo nie. Moje srdce, ja to nemôžem. Tak, ale verejne som mu nepovedal, ja to nemôžem. Možno on odhádol, možno, že nie. Neviem, ale mi povedal, že zmeniť kázanie a zostávate. Ak nezmeníte kázanie, ja vám odoberiem štátny súhlas. A viete, čo ďalej znamená? Ó, moji, to bola bomba do môjho života. Vtedy. A potom po takých malých rozhovoroch ešte k tomu mi hovorí, alebo druhá alternatíva, zbalíte si kufor, odídite domov a nebudem vám musieť odobrať štátny súhlas Popradu. No, tak to bolo, moji milí, veľmi vážne. No a ako vám mám tejto chvíli povedať vyriešenie? Poprvé, vďaka Pánu Bohu, pretože ja tomu môjmu bratovi večer povedal, čo mi povedala tá jeho sekretárka tajomníková, že aký má problém, ja som mu povedal. A tento brat robil na družstve a robil traktoristu. Ja som sa ho neopovažil moji opýtať, dokedy žil, či náhodou nebol to on. Len keď som prišiel na budúce o 2 mesiace, lebo ten časopis vychádzal každé 2 mesiace, tak som mu samozrejme zaniesol, nedostal som žiaden prípis, tak som mu zaniesol a ten pán Bielica mi poďakoval, že na druhý deň, ako sme mi rozprávali, on furu piesku mal. Stála si tak v úzadí, nenápadná a tak krásna. Mojej sestre si povedala, však je to ešte chlapec, keď sa ťa spýtala, či si to jablko prijala. Keď som mala 9 rokov, môj otec tragicky zahynul. Ale to bol už druhý muž mamin, pretože prvý zahynul v prvej svetovej vojne, ostala jedna sirota. Večer takto, keď mama ostali sama, keď sme my išli spať, deti. Mali sme rodinu Bibliu. Tú Bibliu sme kúpili od Kolpotera, brat Lichy bol vtedy Kolpoterom, ten, čo potom bol kazateľom, aj v Nemecku bol. A mama potom po večeriach, keď boli sama, čítali Bibliu a prišli na 10 Božích prikázaní. A vraví, a toto je čo? A toto je ako? A toto je prečo? A prečo my nesvetíme sobotu? A oni hneď začali svetiť sobotu. A potom prišiel ich brat, Ondro, a vraví, Ondro, čo si prišiel? No, prišiel som ťa potešiť. Ondro, a nepoznáš ti takých ľudí, čo svetia sobotu? Ale vraj u nás, v Badíne, Leštákovci aj Gerušiny. Tak mama, hneď išli na sobotu. No a poznali sme brata Mokrého, ten nám nás chodil potom vyučovať. Lenže naše dedine bolo horšie ako povstanie. Kde sme sa nablížili, tam boli strašné nadávky na nás, to sa nedá opakovať. To bolo jedna hrúza. Či to boli evanjelici, či to boli katolíci, či to bol kto, či to boli deti, či na poli volá, kto bol
to na nás vykrikovali a mrzko. No ale tak, my sme to brali ako, že inšie nevedia, no tak robia to, čo vedia a myslia si, že je to dobré. No ale nás to nejako netrápilo, neranilo. My sme išli za svojím cieľom. No a potom boli mama pokrstená, potom sestry a keď som mala 14 rokov, bola som pokrstená ja. No, potom som vyšla som zo školy, chodila som do roboty, chodila som ku kamenárovi. Bola to dosť ťažká robota, lebo každý cintorín je v boku a tam bolo treba betón nosiť. No ale bolo treba na chlebík zarobiť, tak sa nedalo vyberať, akú robotu si, aká bola, takú sme museli brať. No a aspoň Pán Boh mi pomohol a dal mi na to silu, hoci som bola slabá, ale mohla som si zarobiť pár korun. No a potom, keď som mala 20 rokov, tak moja mama ochoreli a zomreli. Ja som ich doopatrovala. Jedna sestra chodila do roboty a ja som mamu opatrovala. No keď mali 45 rokov, zomreli. Ale vďaka Pánovi zomreli v nádeji na vzkriesenie a v nádeji, že sa stretneme. No, potom bola vojna. Lebo rok pred vojnou mama zomreli. Potom bola vojna, ale Pán Boh nás predivne zachránil. Od všetkého zlýho. No tak a po vojne som šla do roboty. Sa mi pritrafilo do šiarni. Šili sme mužské košele. No ja som celá hrdá, že som teplom, čistom, suchom. No a tak som šila mužské košele. Ja som dala golierníčka. Goliere som šila. No a bola som tam 3 roky a naraz príde predseda závodnej rady z nemocnice, že a ktoré chcú dievčence, že môžu nastúpiť v nemocnici, pretože budú potrebovať sestričky, že už rádové sestry nebudú, idú otvoriť 2 oddelenia, tak že budú potrebovať civilné sestry. No ja som hneď išla do nemocnici. A riaditeľ mi povedal, chodite do šiarny, nek vám dajú plášť. No ale oni mi nechceli dať plášť a potom povedal pán riaditeľ, že tak nech vám ušijú, keď nemajú. Vrajem, nemusíte mu ušiť, ja si ušijem sama, len mi dajte látku. Lebo som bola zo šitie. No a prišla som, robili sme v jednom dome, pripravovalo sa to na 2 oddelenia, na nervové a na očné. No ja som hneď k tomu očnému ťahala hlavnú sestru, čo sme mali, ona nás učila také maličkosti, no ako, aby sme aspoň trošku dačo vedeli. Intravenózne, intramuskulárne, aby sme aspoň trochu dačo vedeli. Lebo ja som mala len ľudové školy. No a tie druhé mali aj ďalšie, väčšie školy, ale no čo sa dalo robiť? Keď ma prijali, keď ma chceli. No a hlavná, mali sme tam hlavnú sestru a my sme tam riadili po maliarách. No a naraz hlavná sestra neprišla. Čo sa stalo? No ošetrovateľ mi vraví. Sestrička, pán riaditeľ vás hľada. No ja som už bola vtedy sestrička. Pán riaditeľ vás hľada. Čo sa stalo? Pán riaditeľ, ja som Ondrejková. On vraví, viete čo sestrička, vy nám to tu povediete, lebo hlavná sestra nám odišla. A teraz nám to vy tu povediete. No predstavte si, bolo treba zariadiť 2 oddelenia a ja som poznala jedine obyčajný teplomer. Nič inšie som nepoznala, čo sa týka zdravotníctva. No a my sme začali už, mali pacientov, za tie 3 týždne nerobili, mali sme pacientov, pán primár nás naučil, ako máme ošetrovať. A naraz príde pán riaditeľ. Sestrička, začal sa kurz, pôjdete do kurzu. No, tak keď do kurzu. Lekár hovorí, ale pán riaditeľ, ale ona nemá z čoho žiť. Keď pôjde do kurzu, nebude mať výplatu.
No, tak cez deň pôjde do kurzu, môže robiť nočné a môže sa aj učiť noci. A výplatu bude mať. No tak to sa vyriešilo. S pomocou Božou som odrobila na očnom oddelení 30 rokov. Takže mám za čo byť vďačná Pánu Bohu. Aj za to, že som už v 88 rokoch dostala zase ďalšiu rakovinu. Mala som hrčku pod pazuchou. A hovorím Senti Vánimu, on je primár, má moju netier za ženu. A ona vraví mu, Mirko, ja mám hrčku pod pazuchou, ale ja si už aj zomriem, veď už som dosť stará, mám 88 rokov. No, ale keď to potom pôjde aj z rukou preč, jaj, tak si to dám operovať. No a vybrali a sarkom to bolo. Boli sme ešte deti a deťom sa nepatrí, aby nazerali do 13. komnaty. Možno sme len ako deti vyzerali, keď sme do nej nazerali. Zoznámila nás tvoja sestra. Trochu som sa hnevala, že ma vtedy pozvala. Ale dnes viem, že bol to čísi zámer. Nie náhoda a ani hlúposť. Keď som ostala vdova, keď som mala muža, no nebolo to šťastné manželstvo. A ja som povedala, Pane Bože, ty si 40 rokov viedol ľud izraelský po púšti. Všeliako ťa pokúšali, hnevali. Ani ja som nebola dobrá, ani aj ja som zle urobila. Ale ja som tak chcela mať. Ty si ten ľud doviedol po 40 rokoch do pokoja. A ja by som tak už chcela mať pokoj. Pán Boh zariadí všetko. Podľa toho, podľa jeho vôli sa to stalo, ale mne pre pokoj. A keď som ostala vdova, tak som povedala, ja by som ešte chcela takomu dobre spraviť v živote. A v tomto dončoku by sa ešte zohrial takto okrem mňa. A Pán Boh mi poslal Sergeja. Keď nám Pán dá tú možnosť, hej, a nie, že ja by som sedela tu na navarím si, napečem si, poriadím si a už si raz len budem obzerať, kto išiel, kto prišiel, skade išiel, prečo išiel. Toto robiť nebudem. Ja chcem takomu ešte pomôcť. No tak. Sergej je už u mňa 20 rokov. Hej. Varím. Robím všetko, čo treba. Tak, ako by mi bol vlastne syn. Už v mojom veku už veľa ľudí nevie, či je a nerozumie. Viem, komu sa mám postiažovať, viem, komu mám vďačiť za všetko, čo mi dal. Tak som z celého srdca vďačná Pánu Bohu, že až dosiaľ mi pomáha. Vie Pán, čo pre mňa dobre je. On všetko múdre riadí. Viem, že ma z láskou povedie, keď dbám na jeho rady. Vie Pán, čo pre mňa dobre je a nesklamal on nikdy. To slovo jeho pravda je, on zhojí všetky krivdy. Keď on je môj, už nepokoj, mier sa nenaruší. On každú búrku stíši. Vie Pán, čo pre mňa dobre je. On vie o mojom žiali. A vieru moju podoprie, keď drak môj sa zaskalí. On na bôr môj má balzán svoj. Nech kol sa čo chce deje. Mňa jeho láska hreje. Vie Pán, čo pre mňa dobre je. Ja nespieram sa tomu. Môj otec lepšie rozumie, čo, kedy dať a komu. A čierny mrak, môj zastrie zrak, hrob, smrť ma nepredesí. On slávne raz ma skviesí.